Ahojte priatelia, vítam vás pri sledovaní dnešného videa, v ktorom sa spoločne pozrieme na túto laserovú gravírovačku značky Creality s označením Falcon 2 Pro, ktorá je presne taká istá, akú som nedávno skúšal, čiže jedna z posledných laserových gravírovačiek, ktorú som mal možnosť si otestovať. S tým rozdielom, že táto má výkon laserovej diódy 60 W a tá, ktorú som predtým skúšal, mala výkon 40 W. Hovoril som viackrát, že tie laserové gravírovačky ma nejako nebaví o nich robiť videá, ale vždycky prídu s niečím novým a mňa to zaujíma, ja si to chcem vyskúšať, tak som si povedal, že dobre, môžem to vyskúšať a som zvedavý, čo dokáže laserová dioda s optickým výkonom 60 W. Tak poďme sa na to spoločne pozrieť, ideme si to rozbaliť a poskladať. Trošku to urýchlim, lebo veľmi som zvedavý, čo táto laserová gravírovačka dokáže, tak poďme sa pustiť do práce. Gravírovačku mám už rozbalenú, poskladanú, išlo mi to o mnoho rýchlejšie ako predtým, keďže som už vedel čo a ako. Sú to dva identické stroje, rozdiel je akurát tej laserovej diode. Tak poďme sa pozrieť, čo je iné, poďme si ju kompletne predstaviť, pozrieme sa ešte spätne na obsah balenia a niečo sa na nej vyskúšame urobiť. Ako prvé by som začal príslušenstvom, takže v balení bola táto kalibračná podložka, ktorá slúži na nastavenie fotoaparátu, ktorý sa nachádza tu vo vrchnej časti. K nemu sa dostaneme. Potom tu máme ochranné okuliare, čistiaci obrúsok na čistenie diódy, nejaké montážne kľúče, skrutky. V balení bola aj druhá dióda s optickým výkonom 1,6 W, to neviem, či použijem. Potom nastavovacia podložka na zaostrenie laserovej diódy. A nakoniec tu máme nejaké preglejky. Potom ešte nejaké USB káble, hadica na odsávanie a samotná laserová gravírovačka, ktorú si ideme teraz popísať. Začneme z vrchnej časti ochranným krytom, ktorý má takéto zásilné dvierka, ktoré fungujú výborne. Pred montážou vám odporúčam dať si dole tú ochrannú fóliu. Pri tej prvej laserovej gravírovačke som to robil až potom a potom som mal problémy okolo týchto skrutiek dať dole fóliu. Takže najskôr dať dole fóliu a potom to namontovať. Potom tu máme hadicu na odsávanie, takže vnútri máme ventilátor, ktorý sa dá zapojiť sem a takisto aj na druhú stranu, podľa toho, na ktorej strane chcete mať to odsávanie, ako vám to v dielni vyhovuje, či tam alebo tam. Potom poďme ešte na toto, tu máme prídavný vzduch, kompresor, ktorý sa ovláda na tejto strane. Kompresor je napájaný z gravírovačky, takže nemáte žiadne prebytočné káble. Na druhej strane máme napájanie gravírovačky, je tam taký veľký adaptér, môžete sa pozrieť, je to riadny macko, odber by mal byť 360 W. Potom ďalší USB kábel na fotoaparát, ktorý mám napojený k počítaču a ďalší USB kábel do počítača, ktorý je na nastavenie a na programovanie. Prejdeme ešte k tlačidlám, tu máme tlačidlo zapnutia, vypnutia, ovládacie tlačidlo, tlačidlo domov, tlačidlo frameovania, čiže vám urobí kontúru okolo toho obrázka, ktorý si chcete robiť, tlačidlo spustenia, pauzy, potom tu máme
kľúčik, s ktorým si viete laserovú gravírovačku uzamknúť, máte dva náhradné kľúče a núdzové tlačidlo. Poďme teraz dovnútra. Ako ste si mohli všimnúť, ak ste niektorí pozerali video o tej predchádzajúcej laserovej gravírovačke, sú tu zrejme magnety, ktoré slúžia v rámci bezpečnosti. Pokiaľ nemáte ten kryt zatvorený, tak tú laserovú gravírovačku nespustíte. Teraz je to na modro, teraz sa svieti tak na oranžovo. A takto ošetrený je aj ten spodný šuflík. Tu máte zrejme dva magnety, ktoré prídu na nejaký koncák v tej laserovej gravírovačke a bez toho šuflíka neviete pracovať. Poďme teraz do vnútornej časti, takže tu máme toho spomínaného macka, je to laserová dióda s optickým výkonom 60 W. Máte tu 3 diódy. Čo som pozeral podľa manuálu, tak pri tejto prvej by mala mať laserová dióda optický výkon 20 W, potom 40 W a 60 W. Takže tu si viete nastaviť silu tej laserovej diódy, potom si tu samozrejme zmente aj v počítači nejaké tie parametre. Potom tu máme 3 kontrolky, prídavný vzduch, keďže teraz je to vypnuté, tak bliká na červeno. Potom tu máme detekciu požiaru a toto znamená znečistenie optiky. Čiže ako vám to svieti na červeno, máte pravdepodobne znečistenú optiku. Potom tu máte ešte nejaké 2 diódy, že laser je spustený a laser pracuje. Čo mi dosť prekáža je to, keď dám tento červený kryt, tak nevidím, či tie laserové diódy svietia. Tá červená eliminuje to modré svetlo, takže vidno to iba, keď máte kryt odokrytý. Káble veľmi dobre spracované, máte tu také zdrhovačky na suchý zips, všetko pekne sedí ako má. A to, čo chválim aj pri tej predošlej laserovej gravírovačke, nepotrebujete tú voštinovú podložku, máte tu tieto lamely, ktoré si viete nastavovať ako potrebujete, či idete rezať. Skrátka, veľmi dobré riešenie. A rovnako aj ten šuflík, bordel sa vám pekne zhromadí tu, v tejto spodnej časti, takže šuflík je výborná vec. A odsávanie sme si povedali, napájanie sme si povedali. Poďme ešte na ten foťák, ktorý sa nachádza v tejto vrchnej časti. Vy si viete pekne nájsť ten predmet, na ktorý idete gravírovať vďaka tomu fotoaparátu, všetko si viete v počítači nastaviť. Už sme si to skúšali minule, ale mňa dnes bude zaujímať výkon 60 W laseru. Som na to veľmi zvedavý, čo to dokáže, tak poďme si to vyskúšať. Minule som hovoril, že prepálovať nejaké hrubšie dosky na laserovej gravírovačke, že je hlúposť, ale dnes mi to nedá, tá laserová dioda má naozaj dosť dobrý výkon. Tak chcel by som si vyskúšať teraz rozrezať túto smrekovú dosku, ktorá má hrúbku 25 mm. Rýchlosť prepálovania si nastavím podľa týchto parametrov a vyskúšame, či sa to na nej podarí rozrezať, tak poďme to skúsiť.
Tak tú dosku sa mi podarilo prepáliť, išlo to na 2-krát rýchlosťou 150 mm za minútu, tuším to bolo. Takže za mňa spokojnosť, určite to nebudem nejako pravidelne používať na takéto prepaľovanie, lebo tá laserová dióda alebo ten lúč z tej laserovej diódy má rozptyl, preto treba zaostrovať ten laser, teda tú diódu. A keď ste už vo väčšej hĺbke, tak ten rozptyl tej laserovej diódy je väčší, takže tam už to nie je také presné, tak vám to ide potom takto. Čiže tu vám to pekne reže, máte to zaostrené, ale čím ste už nižšie, tak ten laser už má väčší rozptyl. Takže to bola iba taká názorná ukážka, že čo dokáže táto laserová dióda s výkonom 60 W. Poďme si ešte niečo vyrobiť. Mám tu preglejku s hrúbkou. Musím si to narezať. Máme to na 10 mm. Idem spraviť takú hru, také pucle si vyrobíme z toho. Vlastne výhoda tejto laserovej diódy je tá, že tie veci, ktoré ste predtým pri 40 alebo 20 W laserovej dióde robili, čo sa týka času, tak tuto dokážete urobiť pri vyšších parametroch, čiže rýchlejšie, nepotrebujete napríklad rýchlosť 2000 mm za minútu, ale bude vám stačiť možno nejakých 4000, 6000, čiže ide tu o ten ušetrený čas, takže čím silnejšia laserová dióda, tak tým rýchlejšie dokážete spraviť to, čo máte v pláne, ako pri tých nižších laserových diódach. Tak poďme si spraviť niečo z tejto preglejky a uvidíme, ako si s tým poradí. Tak vyrobil som si takéto pucle, ktoré je z 10 mm preglejky, naozaj tvrdej, kvalitnej preglejky. Začal som to rezať s rýchlosťou 150 mm za minútu pri 100% sile laseru. Ale bolo to také obhorené, tak som tam dal 300 mm za minútu a 100% sily laseru. Potom tie rezy už boli o mnoho krajšie, už neboli také obhoreté ako pri tomto. Aj keď som to vybrúsil, tak to vôbec nevidno, ale išlo to potom lepšie, keď som to dal na 2-krát pri tej 300. Poďme si vyskúšať fotografiu. Som si minule robil svoju fotografiu vytvorenú umelou inteligenciou, tak poďme si to vyskúšať na tejto laserovej gravírovačke vygravírovať a uvidíme, ako to bude vyzerať. Tak poďme urobiť fotografiu.
Tak takto vyzerám ja, vytvorený umelou inteligenciou na tejto laserovej gravírovačke. Napíšte mi prosím vás do komentárov váš názor, aký máte na umelú inteligenciu, lebo teraz všade to pchajú a ja nie som veľmi zastancom umelej inteligencie, len som zo zvedavosti to chcel vyskúšať. Trvalo to 45 minút, za mňa veľmi pekné detaily, naozaj dobre spracované. Robilo to pri rýchlosti asi 2000 mm za minútu. Sila laseru bola nastavená na 20%. V manuáli bolo napísané, že si to mám prepnúť na tých 20 W, čiže laserová dioda mala výkon pri fotografii 20 W. Všetko máte potom odporúčané parametre napísané na USB kľúči, ktorý bol súčasťou balenia. Ten som ani nespomenul, lebo ho mám pichnutý v počítači. Takže na USB máte všetky odporúčané parametre podľa toho, aký máte materiál a čo chcete robiť. Takže za mňa fotografia veľmi pekná, teda nie je ja pekný, ale veľmi pekne to spravilo. Tie detaily sú naozaj veľmi dobré. Záleží aj podľa toho, pod akým uhlom sa na ten obrázok pozeráte, ale ja si myslím, že je to veľmi dobre spracované. Teraz už je veľa hodín, tak na dnes by som končil a zajtra by som pokračoval, ale strašne by ma zaujímalo, alebo som zvedavý, nejaký obrázok vyrezať z takejto smrekovej dosky, ktorá má hrúbku tých 25 mm, čo sme si skúšali ju prerezať a vyrezať nejaký tvar. To by ma celkom zaujímalo, či by sa to dalo spraviť na tejto laserovej gravírovačke. Tak k tomu by sme sa dostali zajtra. Na dnes skončíme a zajtra pokračujeme. Máme tu ďalší deň a skôr než sa pustím do prepalovania nejakých tých hrubších dosiek, tak som si povedal, že si vyskúšam založiť aj tú laserovú diodu, ktorá bola v balení, ktorá má výkon laseru 1,6 W. Porovnám si ju s tou laserovou diodou, ktorú tam mám nahodenú, čiže laserovú diodu s optickým výkonom 60 W. Mám tu tento obrázok našej Meginky, kde som si skúšal tú predchádzajúcu laserovú gravírovačku a ten istý obrázok by som si chcel urobiť pomocou tejto laserovej diódy a ten istý obrázok spravím aj s touto laserovou diódou. Takže si to porovnáme. Začnem tou, ktorú tam mám nahodenú, čiže mám tam nahodenú laserovú diódu s optickým výkonom 60 W. Tak poďme si vyrobiť obrázok na tejto laserovej dióde, potom si prehodím laserovú diódu a pustíme sa do výroby obrázku s touto menšou laserovou diódou. Tak poďme makať. Obrázok už mám dokončený, tie detaily tých chlopkov sú naozaj veľmi pekné, takže za mňa spokojnosť. Teraz si idem prehodiť tú laserovú diodu, dám tam túto, trošku pridám tie parametre, lebo keby som tam nechal tie parametre, ktoré tam mám, tak tam nič nebudem vidieť. Tak pri tých obrázkoch v Lightburne máte maximálnu rýchlosť toho gravírovania 6000 mm za minútu. Dá sa tam upravovať akurát tak hodnota sily laseru, čiže teraz pri tomto obrázku som mal nastavenú silu laseru na 40%. Pri tejto laserovej diode to už vyskúšam nastaviť na 100% a uvidíme, aký bude rozdiel. Tak poďme si prehodiť laserovú diodu a ideme makať zase.
Tak, laserovú diodu s optickým výkonom 1,6 W mám odskúšanú. Parametre boli 6000 mm za minútu pri sile laseru 100%. Tu 6000 mm za minútu, sila laseru 40% a 60 W laserová dioda. Takže ten rozdiel je naozaj viditeľný. Samozrejme, že dalo by sa urobiť niečo takéto aj s tou laserovou diodou, s tou menšou, ale tie parametre by boli možno na úrovni 1000 mm za minútu, ale trvalo by vám to 6 krát viac. Tak určite odporúčam poriadnu laserovú diodu, čo vám ušetrí kopec času. A poďme sa teraz pustiť na vypaľovanie nejakého hrubšieho materiálu. Tak milí priatelia, na tejto laserovej gravírovačke sa mi podarilo vypáliť takéto hory. Je tam potôčik, sú tam dokonca aj malinké stromčeky. A ja som neskutočne prekvapený z toho, čo dokáže tá laserová dioda, lebo je to smreková doska s hrúbkou 22 mm. Takže nepotrebujem už vypilovačku, všetko dokážem spraviť na tejto laserovej gravírovačke. A keď si tak zhodnotím, kvázi túto laserovú gravírovačku používam už niekoľko mesiacov s tým rozdielom, že používam slabšiu laserovú diodu. A čo mi jediné vadí na tejto laserovej gravírovačke je to, že keď máte nejakú dlhú dosku, ja neviem, nejakú 4-metrovú šírku, nejakých 25 cm a chcete si na ňu niečo vygravírovať, tak to nie je možné kvôli tomu spodnému šuflíku, lebo ako som raz v jednom videu spomínal, sú tam nejaké koncáky, nejaké magnetické koncáky a bez zatvoreného šuflíka nedokážete pracovať na tej laserovej gravírovačke, takže ste obmedzovaní tou pracovnou plochou tej laserovej gravírovačky. Môžete tam tým pádom vložiť iba materiál, ktorý sa vám zmestí dovnútra tej laserovej gravírovačky. To je jediné mínus, čo sa týka nejakých tých problémov, tak som nemal žiadne. Ale toto ma dostalo pekne do detailu vypálený obrázok. Neviem, čo vám mám na to povedať. Tým pádom, že mám teraz dve tieto laserové gravírovačky a tú, ktorú už dlhšie používam, by som chcel teda venovať do súťaže, ktorú by som vyhlásil za pár týždňov, takže sledujte náš YouTube kanál aj naďalej. A ak sa vám toto dnešné video páčilo, budem rád, keď dáte like na toto video. Ak neodobráte náš kanál, tak kliknite na odber, ktorý je tu. Nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu a nejaký zľavový kupón a všetky potrebné linky nájdete v popise videa. Ďakujem vám za pozretie tohto videa a my sa vidíme na budúce. Ahojte.